Ďakujem pekne. Vážená pani riaditeľka, pán predseda samosprávneho kraja, milí študenti, chcem poďakovať vedeniu školy za túto možnosť, pretože dnes v Martine na lekárskej fakulte otvárame moderné pracovisko, ktoré sa bude zaoberať v oblasti výskumu biomedicíny. A nechcel som si nechať túto príležitosť uniknúť, preto som poprosil mojich spolupracovníkov, či by som mohol pred tou návštevou ešte absolvovať nejaké stretnutia, a padlo rozhodnutie, že prídem k vám na gymnázium a potom nás ešte čaká jedno stretnutie na tzv. Spoločnej škole. Došiel som dnes preto, aby som sa s vami podelil o niekoľko mojich osobných skúseností s členstvom Slovenska v Európskej únii. Verte mi, že vás nebudem zaťažovať so žiadnymi definíciami ani poučkami, ale chcem hovoriť o praktických skúsenostiach, ktoré som nadobudol za tých 8 rokov, čo chodím do Európskej rady. A rád by som sa podelil aj s mojimi pocitmi o perspektíve Európskej únie, predovšetkým preto, lebo Slovensko nejako veľa alternatív nemá. Mám však jednu prosbu a vždy to hovorím na začiatku každej prednášky. Ja sa nebojím žiadne otázky, ale predsa len sme na pôde školy. A bol by som veľmi nerád, keby sme tu začali diskutovať o témach, ktoré majú výslovne politický charakter. Preto som pripravený odpovedať na politologické otázky, týkajúce sa volebného systému, týkajúceho sa možno aj politických strán, ale nebudem sa v žiadnom prípade vyjadrovať k žiadnym aktuálnym politickým témam, ktoré sa týkajú Slovenska, pretože vám sa to možno páčilo, ale stačí niekto, aby podal nejakú sťažnosť alebo povedal, že to bol politický meeting, a ja by som nerad spôsoboval vám a vašej pani riaditeľke a vedeniu vašej školy akékoľvek ťažkosti. Myslím si, že téma je natoľko široká a atraktívna, že sa môžeme k nej spoločne všetci vyjadriť. Dovolte mi osobným zážitkom. Jedným, aby som hneď vstúpil do témy, ktorú som nazval Európska únia a Slovensko, a vrátim sa trochu naspäť do roku 1988. Hovorím o tomto roku preto, lebo v tom roku som sa oženil a išiel som na svadobnú cestu. A prečo to hovorím je preto, aby som vám na tomto príklade ukázal, aký je obrovský rozdiel medzi dobou, v ktorej sme žili pred 15-20 rokmi, a kde sa nachádzame teraz. A chcem to povedať aj preto, lebo vy mnohé veci dnes považujete za úplne samozrejme. Beriete ich ako niečo, čo tu už bolo celé veky. Ale takto to nikdy nebolo. A práve na základe tohto chcem ukázať, aký význam má pre nás Európska únia. Takže, aby ste pochopili, kto chcel v roku 1988 napríklad cestovať, a ja som sa vtedy s mojou manželkou rozhodol, že pôjdeme trošku inde, ako len povedzme do Juhoslávie, alebo do Maďarska k Balatónu, alebo do Nemeckej demokratickej republiky k Baltu, tak sme si vybrali, že pôjdeme na ostrov Malta, na svadobnú cestu. A ani sme netušili, zájazd sa dal kúpiť normálne v cestovnej kancelárii, nebolo to jednoduché, ale dala sa kúpiť, ale potom prišla celá jednoducho formálna procesia, o ktorej som ani netušil, že až tak ďaleko môže zájsť. Musel som požiadať o nejaký devízový prísľub. Potreboval som na to špeciálny pas. Dokonca mi musel riaditeľ v inštitúte, na ktorom som robil, podpísať povolenie s cestou. Musel som urobiť čestné prehlásenie aj s manželkou, že nezostanem v zahraničí, lebo sa báli, že mladí ľudia zostanú v krajinách, ktoré v tom čase tvorili západný systém. Mimochodom, Malta v tom čase bola krajina, ktorá bola plná československých lekárov, čiže bola tam silná československá komunita. Nastúpili sme do auta a išli sme, myslím, z Viedne sme leteli. Teraz sme čakali 2 hodiny na hraniciach medzi Bratislavou a Bergom, pretože tam bola hranica, ktorá bola prísne strážená. Kontrolovali nám auto, kontrolovali nám cestovné doklady. Jednoducho iný svet. Dnes, a možno týmto príkladom chcem začať, ak máte auto a nastúpite v Rige, niekde v tých našich baltských spriaznených krajinách, do auta, máte dosť benzínu a nezaspíte,
tak obrazne povedané sa môžete zastaviť až na brehu Atlantického oceánu v Portugalsku, pretože nikto vás nezastaví. Slovensko po vstupe do Európskej únie získalo obrovskú mieru výhod. A ja by som o týchto výhodách chcel hovoriť veľmi otvorene a veľmi jasne, pretože členstvo v Európskej únii má aj svoje nevýhody. Najmä vtedy tie nevýhody sú jasné, keď sa zle vyjednajú podmienky vstupu členského štátu do Európskej únie. V prvom rade, čo treba povedať je, že základom Európskej únie je voľný pohyb, sloboda rozhodovania. Vážme si to, že kdokoľvek z vás môže dnes študovať v celej Európe. Toto sme jednoducho my takúto šancu v minulosti nemali. A najmä využívajte tieto možnosti, sú rôzne atraktívne programy, nielen pre stredné školy, a najmä potom pre vysoké školy. Aj v vysokých školách chcem povedať niekoľko slov. Schengen. My sme na rozdiel od dvoch členských štátov Európskej únie, to je Rumunsko a Bulharsko, súčasťou schengenského priestoru, čo znamená, že nás nikto nikde nebude nikdy zastavovať na žiadnych hraniciach. Dosiahli sme európsku integráciu, dosiahli sme integráciu aj pokiaľ ide o menu spoločnú. Máme euro a hoci boli rôzne diskusie na tému, že či euro zvládneme alebo nezvládneme, 1. január 2009, keď sme euro zaviedli na Slovensku, bol úspešný deň a dnes celé Slovensko je pozitívne naklonené k používaniu spoločnej európskej meny. Takže, milí študenti, aby som urobil takú prvú charakteristiku Európskej únie, povedal by som následovne. Slovensko nemá inú alternatívu, má len alternatívu členstva v Európskej únii. Je omylom, ak sa niekto domnieva, že môžeme dnes byť izolovaní, podobne ako to je, alebo neutrálni, ako je dnes Švajčiarsko alebo iné štáty. Sme príliš ekonomicky otvorení, sme 6. najotvorenejšia ekonomika na svete. Sme krajina, ktorá 85% svojej produkcie vyváža smerom do krajín Európskej únie. Preto nemôžeme byť neutrálni, sa nemôžeme izolovať. Aj preto naša perspektíva je a stále bude v spoločnom európskom priestore. Uvedomme si to, že akékoľvek reči, ktoré hovoria o nejakom našom vystupovaní, neutralite, väčšej samostatnosti nemajú žiadny zmysel, pretože naša ekonomika je prísne naviazaná na ekonomiku najmä Nemecka, Francúzska. Bez spolupráce s týmito štátmi Slovensko ako také by nemalo perspektívu. Európska únia má samozrejme aj svoje chyby. Ja napríklad považujem za veľkú chybu Európskej únie, že nie je dostatočne pružná v ďalšom rozširovaní. Môžeme napríklad teraz postaviť otázku vstupu Turecka do Európskej únie. Niekto povie, že asi to nie je správne rozhodnutie, pretože Turecko je krajina, ktorá má iné náboženstvo, ako má Slovensko alebo veľká časť Európy. Ale snáď náboženské otázky by nemali rozhodovať o tom, či krajina vstúpi alebo nevstúpi do Európskej únie. Turecko je dnes tak silný štát po ekonomickej stránke, že by to bolo prospešné ekonomicky pre Európsku úniu, ako aj pre Turecko. Na druhej strane počúvate všetci, že David Cameron po víťazstve v parlamentných voľbách v Británii chce zorganizovať referendum o tom, či Veľká Británia má alebo nemá zostať v Európskej únii. Opäť podľa nás veľká chyba. Ak odíde Veľká Británia z Európskej únie, oslabí to aj úniu, ale oslabí to aj samotnú Veľkú Britániu. My by sme mali viac počúvať, čo hovorí David Cameron a britská vláda o Európskej únii. Pretože Veľká Británia sa snaží o veľkú reformu tejto inštitúcie, hovorí o veľkej byrokracii, hovorí o ťažkopádnosti orgánov Európskej únie. Čiže je veľmi veľa rácia v tom, čo Veľká Británia na adresu Európskej únie naznačuje. A ja sa domnievam, že keby bol lepší dialog medzi Európskou úniou a Veľkou Britániou, tak sa dá zachrániť aj členstvo Európskej Británie v únii, aj celková schopnosť Európskej únie reagovať na podobné krízové situácie. Vážení študenti, Európska únia, ako som uviedol, je inštitúcia, ktorá prakticky nemá obdobu na celom svete. Na žiadnom kontinente nenájdete tak významnú ekonomickú, politickú organizáciu, ako je Európska únia. Afrika má nejakú ligu afrických štátov. Možno nájdete nejaké spojenia alebo spolky štátov v Ázii. V Latinskej Amerike existuje skupina štátov, ktorá sa dnes grupuje okolo Brazílie. Ale žiadna skupina štátov nemá tak prísne pravidlá,
nemá nastavené tak pravidlá fungovania, ako to je práve v prípade Európskej únie. Európska únia je našťastie, napriek tomu, že má 28 členských štátov, schopná reagovať na rôzne krízové situácie. Ja by som chcel oceniť najmä to, ako únia zareagovala na hospodársku krízu, ktorá vznikla pred niekoľkými rokmi, pretože vy ste to možno tak nezaregistrovali, bolo to pred niekoľkými rokmi, ale ak sa učíte vo vašich učebných osnovách o veľkej hospodárskej kríze, ktorá bola v 30. rokoch minulého storočia, my môžeme povedať, že kríza, ktorej sme čelili v roku 2009, 10, 11 a 12, bola porovnateľná s krízou, ktorá bola v 30. rokoch minulého storočia. Našťastie únia bola schopná zabrať a dnes môžeme konštatovať, že sme z toho najhoršieho vonku. A ukazuje sa, že hospodársky rast, nezamestnanosť, tieto ukazovatele sa v poslednom období zlepšili. To ale neplatí na všetky situácie, ktorým Európska únia čelí. A rád by som v tejto súvislosti spomenul veľmi horúcu tému, ktorou sa zaoberáme, a to je otázka migrácie utečencov zo Severnej Afriky do Európskej únie. My si možno povieme, že čo nás je potom nejakí migranti, ktorí utekajú z Líbie, alebo ktorí utekajú z iných štátov zo severu Afriky. Uvedome si, že Slovensko rovnako môže byť vystavené nebezpečenstvu migrácie v prípade, že sa vyostrí vojenský konflikt medzi Ukrajinou a Ruskom. Máme spoločných 98 km hraníc s Ukrajinou, ktoré strážime,